Dobrý deň, v tomto videu si ukážeme, ako najjednoduchšie aktualizovať vaše Maniestry. Najjednoduchšia cesta je priamo cez Maniestry, cez šípku na spodnej lište. Ešte pred spustením inštalácie odporúčame preventívne reštartovať počítač. Po kliknutí na šípku sa zobrazia dve možnosti. Cez spodnú zistíme aktuálne informácie o aktualizácii a cez hornú možnosť prevziať aktualizáciu rovno stiahneme. Zvolíme si teda túto prvú možnosť. Stiahovanie začne prebiehať na pozadí a na spodnej lište to uvidíte ako točiace sa kolečko. Počas tejto doby môžete z Maniestry neobmedzene pracovať. V momente, ako sa stiahovanie dokončí, tak to oznámí aj ikona hviezdičky na spodnej lište. Inštalácia sa spustí až po kliknutí na ňu, takže si viete dokončiť rozrobenú prácu alebo inštaláciu odložiť na neskôr. Ak ste zálohu dát ešte nevykonali, tak to odporúčame spraviť, pretože dáta sú to najcennejšie, čo máte. Po skončení zálohovania sa spustí samotný sprievodca inštaláciou. Inštaláciu potvrdíme tlačidlom Inštalovať a to prebehne samotná inštalácia. Na začiatok sa program znova spýta, či chcete vykonať zálohu dát. Keď ste ju predtým nevykonali, tak to určite spravte najneskôr teraz. Nakoľko my sme zálohu už vykonali, tak si zvolíme možnosť previesť dáta bez zálohy. Začne prebiehať reindexácia a prevod dát. Zložka závisí od množstva agent a od počtu verzií Maniestry, ktoré ste vynechali. Takže ak budete Maniestry aktualizovať raz za rok, tak inštalácia bude trvať dlhšie, než keby ste si program aktualizovali pravidelne. Po skončení aktualizácie sa vykoná synchronizácia účtovných konštant, ak došlo ich k zmene. A po potvrdení sa zobrazí prehľad aktuálnych zmien a noviniek novej verzie Maniestry. Tým je celá aktualizácia ukončená.